V Road.sk sa už viac ako 20 rokov venujeme výrobe plastových vriec pre profesionálne použitie. Disponujeme 7 výrobnými linkami, vďaka čomu vieme flexibilne reagovať na objemy a požiadavky našich zákazníkov. Vyrábame vrecia z LDP, HDP, MDP a aj z recyklovaných materiálov. Z hľadiska prevedenia ponúkame vrecia voľne ložené, blokované, 3D vrecia alebo v prevedení rolovaných. Hrúbku a rozmery prispôsobujeme konkrétnym požiadavkám zákazníka. Naše riešenia sa využívajú v priemysle, stavebníctve, potravinárstve a aj v logistike. Ponúkame aj špecializované vrecia. ESD vrecia, antistatické, BCI vrecia, antikorózne, farebné vrecia alebo aj vrecia s vlastnou potlačou. Mesačne vyrobíme približne 2 milióny kusov vriec, čo je približne 100 tón materiálu, pričom každý krok výroby prechádza kontrolou kvality. Vďaka flexibilnej výrobe vlastnej doprave a možnosti držania skladovej zásoby vieme výrazne skrátiť dodacie lehoty z týždňov na pár dní. Road.sk, váš spoľahlivý partner pre stabilné a funkčné balenie.